Už 8 let provozuje pod jménem Surová dcerka svůj blog, YouTube a Instagram. Vydala dvě veganské kuchařky Slovegan a dnes přijala pozvání do Growy v Google Talks. Pozvání přijala Nikoleta Kováčová. Nikoleto, díky, že jsi přijala pozvání. Vítej v Growy v Google Talks. Já děkujem za pozvání. Na začátek mám otázku. Myslíš, že už je éra blogerů a blogerek definitivně za námi? Nebo i v dnešní době můžou blogy fungovat? Já si myslím, že stále môžu fungovať, ale možno, že už je to pre nejakú inú cieľovku ako tá, ktorá sa teraz dostáva do popredia, ako vidíme pri tej generácii Z a pri tom TikToku a takýchto veciach, ale stále si myslím, že ten blog má svoje miesto, pretože na tom blogu človek môže ten obsah, povedzme, rozobrať hlbšie, aj z viac naozaj do tých drobností a priniesť niektoré informácie, ktoré sa inak ani nedajú spracovať ako tým dlhým textom alebo dlhými fotografiami a tak ďalej. No, pretože mám pocit, že spousta blogerov a blogerek zavřela svoje blogy, ukončila je a vsadila všechno na Instagram. Na sociální sítě. Kde ale přesně tak dosahy, algoritmy někdy můžou být trochu pofidérní. Ty jsi taky sázela na jednu kartu, nebo už jsi od začátku věděla, že musíš být na víc platform? Já jsem si od začátku hovorila, víš, jako se to hovorí, že nemůžeš mít všechny vajíčka v jednom košíku, kdyby se něco rozbilo. Takže my jsme to naozaj rozbili a od začátku mám blog, Facebook, Instagram, vlastní e-shop a vždy jsme se snažili být nezávislí práve na týchto sociálnych sieťach, pretože tam naozaj človek nevie, čo si algoritmus myslí, alebo či sa to náhodou nejakým spôsobom nepredá, nezavrie, nezmení proste majiteľov a čo s tým bude. Takže vždy sme sa snažili byť na tom internete najviac nezávislí, ale vždy musíš aj využiť tú silu toho, čo sa teraz rieši a tých trendov a tých sociálnych sietí. Ty říkáš my, předpokládám s přítelem. Áno. Takže jste v tom tak jako spolu, je to takový váš společný biznis, dá se říct. Áno, my jsme vlastně taká malá rodinná firma, a jsme v tom hlavně dvaja, a takže my vždy hovorím také to, že my, protože všetko riešime velmi intenzivně jako spolu, co se týká naší firmy, takže proto my. Jak rychle jsi začala uvažovat o jiných kanálech? Protože na začátku předpokládám, to začalo jenom jako blog. Tak ve kterém momentě jsi řekla, tak je čas to posunout někam dál? Vieš čo, ono to najskôr začalo Facebookom a potom sa to od toho Facebooku a od toho publikovania fotiek a receptov na tom Facebooku dostalo k tomu, že ja by som si to mala ukladať aj niekde na tom blogu. Takže z Facebooku to prešlo na ten blog a potom prirodzene tým, že som cestovala a prichádzala som do styku s ľuďmi, ktorí už ešte možno predtým ako na Slovensku bolo trendy mať nejaký Instagram, a tak už mali nejaké takéto siete, tak oni ma tam natiahli, pretože v zahraničí sme to potrebovali na komunikáciu, na ukazovanie fotiek. Takže to tak prirodzene sa nabalovalo, že od toho Facebooku som prešla na ten blog, potom som prešla na ten Instagram. Samozrejme YouTube ešte do toho. To bola tiež jedna z tých prvých sociálnych sietí, kde som bola, pretože pred tými 8 rokmi to bolo naozaj ten kanál, kde ľudia chceli byť. Tie videá boli veľmi trendy. Takže sa to tak postupne nabalovalo. Ja som vždy len tak ako skúšala, že ktorý ten formát čo dá a čo vlastne akože zostane na tej stene a čo sa ujme. Tak něco jako je vlastně dneska TikTok byl tehdy, dá se říct, že YouTube. Tak uvažuješ o TikToku, nebo už tam jedeš? Já už tam som. Aj tam skúšam dávať nejaké tieto videá. Ono je to zase vždy s tou ďalšou sociálnou sieťou prichádza tá otázka, že koľko má človek už potom na to času do toho investovať, ale určite to chcem skúšať, pretože si myslím, že to treba skúšať. Človek vždy si to musí nejak otestovať, ošahať, rozumieť tomu, čo sa tam nejakým spôsobom deje, pretože je to ďalší spôsob, ako si možno rozšíriť tú svoju cieľovú skupinu, nájsť tam nejakých nových fanúšikov alebo kamarátov alebo proste ľudí, ktorí budú zákazníci v budúcnosti. Takže ja som vždy za to, že akákoľvek príde nová sociálna sieť, mali sme tu aj Clubhouse v minulosti, ktorá bola iná cieľovka, tak tam treba ísť, treba si to vyskúšať a potom človek uvidí, že aké sú tam výhody, nevýhody a možno sa mu to bude páčiť viac ako ten Instagram v budúcnosti. Možno, že práve kvôli tým algoritmom a nejakým iným výhodám, takže ja som za to skúšať všetko. Mluvíme o experimentovaní. Z vlastní zkušenosti vím, že je to také hodně o sledování dat, o tom pozorování, jak se ta komunita chová. Používáš nějaký nástroje, které ti v tom pomáhají? Máš nějaký třeba skrz co monitoruješ, ať už třeba e-shop nebo svoje sociální sítě? Hej, všade se snažíme pozrieť na ty Google Analytics, keď už jsme pri tom Google, alebo prostě na interné analytiky Facebook kanálov, Instagram kanálov. Aj na tom blogu máme vlastně všetko napojené na ty Google Analytiky a sledujeme to hlavně z toho důvodu, alebo vlastně v rámci toho, že ako ľudia chodia na ten blog, protože ten je pre nás stále velmi důležitý. Takže cez Google Analytics sa pozeráme napríklad a porovnávame si, že tento rok
aký počet ľudí tam príde cez ten mesiac a porovnáme to napríklad s minulým rokom. Mm-hmm. Že či je tam nejaký nárast alebo pokles, ak je tam napríklad pokles, tak sa snažíme to nejak uhrať, aby to tam nebolo a snažíme sa zistiť, že prečo je tam ten pokles, či vieme spraviť niečo proste so SEOm, či to vieme nejakým spôsobom vylepšiť a snažíme sa pracovať s tými analytikami tak, aby naozaj stále rástli a rástli a rástli. A bolo to vlastne skrz ten rok vždy lepšie. Když jsme se bavili o tom experimentování, tak tady na stole leží tvoje knížka Slovegan. A mě by zajímalo, jak to vzniklo, jestli za tebou někdo přišel, nebo to byl nápad z tvojí hlavy, že bys to všechno chtěla sepsat do kuchařky. No, velmi to bude aj navazovat na tu otázku, co jsi mal teraz předtím, na ty analytiky. Protože on je také celkom přirozené, že když je člověk bloger a foodbloger, tak spraví nejakú kuchársku knihu raz, či skôr či neskôr to príde. A ja som to veľmi odmietala, pretože som nechcela spraviť vlastne len takú ďalšiu vegánsku kuchárku, kde by bol recept na humus a všetky tieto veci. Pretože ma to úplne akože nenadchlo, lebo viem, že takých kníh je v zahraničí veľa, prekladajú sa aj do češtiny, aj do slovenčiny. Takže preto som to vlastne odmietala, ale môj priateľ a teraz aj partner v rámci Slovegánu za mnou stále chodil s tým, že mala by si to spraviť, mala by si to spraviť. A ja som to stále teda odmietala. A potom sme si vlastne sa zamysleli nad tým, že ktoré recepty majú na mojom blogu najväčší úspech, ktoré tam ťahajú najviac tých ľudí a tam nám vlastne vyšlo, že sú to práve tieto slovenské recepty, ktoré veganizujem. A už z toho, že sme sa na to pozreli takto, že áno, tu nás sú tie čísla, tie recepty majú najväčší úspech, tak prišla taká myšlienka, a čo keby sme spravili knihu, kde by boli presne tieto recepty, keď vidíme, že tí ľudia majú o to záujem a zaujíma ich to. Takže vlastne to z týchto analytik a z toho, že som tam mala môjho partnera, ktorý je úžasný a nikdy to so mnou nezdá, chcem ma k všetkému dokopať, tak vzniklo to, že teda poďme spraviť kuchársku knihu. Ja trochu preruším to téma tých knih, pretože co mne neustále vyskakuje na mysl je ten work-life balance, že vlastne žiť spolu a zároveň podnikať je docela veľká výzva. Máš nejaký třeba tipy nebo triky, ktorý bys poradila niekomu, kto to třeba sám nastavuje? Bodaj by som mala nejaké tipy a triky. Môžem povedať len, že je to naozaj náročné pracovať spolu, ale my sa snažíme vlastne to, alebo na čom chceme aj viac pracovať, je to oddelovanie toho nášho súkromného vzťahu a toho nášho pracovného vzťahu. Ono to môže naozaj viesť k tomu, že človek rieši tie pracovné konflikty s príliš veľkým zápalom, ktorý by tam nemal byť, pretože je to ten pracovný vzťah a nie ten súkromný vzťah. Takže treba si vždy možno nájsť nejaký taký ten odstup a vymedziť si tam tie hranice, že kedy končí ten vzťah, ktorý je súkromný a kedy začína ten pracovný. Rozhodně velká výzva, tak respekt, že to zvládáte, ale pojďme zpátky teda ke knížce, od který jsem trochu odběhl. Oslovil vás nějaký nakladatel, distributor, nebo je to na vlastní pěst, jak se tam říká? My sme sa od začiatku rozhodli, že chceme tú knihu vydať po vlastnej ose a chceme byť vlastne vydavateľstvo, čo sme teraz, aj vydavateľstvo. Pretože sme už trošku poznali ten knižný biznis a ten knižný model. Vedeli sme, ako sa pohybujú tie marže a všetky tieto veci. Takže nám to dávalo väčší zmysel, aby sme si to vyskúšali sami, aby sme vlastne si spravili to vydavateľstvo, aby sme si robili vlastnú distribúciu, vlastný e-shop a tak ďalej. Môj priateľ a partner si to moc dovtedy ani na začiatku neuvedomoval, že to skončí tak, že budeme mať vlastný e-shop a ešte sa trošku možno tomu stránil, ale ja som od začiatku vedela, že to príde k tomu, že budeme mať aj vlastný e-shop, aj vlastnú distribúciu a všetky tieto veci. A musím to vlastne odporučiť aj všetkým ostatným, ak majú na to čas a majú na to tú odvahu spraviť si to vlastne všetko na vlastnom kolene. Je skvelá skúsenosť, aj sa to vlastne oplatí, dá sa povedať, pretože keď človek pracuje s tým vydavateľom, tak je viac menej oklieštený nejakými tými možnosťami, nejakými tými financiami. Nemusia mu dovoliť proste mať knihu v plátne a vybrať si nejaký drahý papier a tak ďalej, pretože všetci sa snažia tlačiť možno na tú cenu, lebo si myslia, že kuchárku, ktorá bude stať viac ako 15 eur, nepredajú. A my sme si povedali, že nechceme robiť 15 eur kuchárky, chceme robiť to, čo sa robí v zahraničí, kde sú naozaj drahé, veľmi kvalitné, krásne kuchárky a chceme to vlastne priniesť sem, lebo to nám tiež niečo ako veľmi vám to tu chýbalo a veľmi nás inšpirovalo to, čo sme videli aj v zahraničí, čo sa vydáva a preto sme sa rozhodli, že to tak proste spravíme, že nebudeme robiť žiadne kompromisy, že to spravíme tak dobre, ako len dokážeme a preto to má možno aj taký veľký úspech a ohlas u tých ľudí, že sme to práve robili naozaj s ohľadom na to, aby to bola kvalita.
To už je po několikáté, co zmiňuješ odlišnost. Dbáš hodně na to, aby ses lišila od konkurence, aby ses nějakým způsobem vyčnívala? Určitě. A my se snažíme lišit se možno právě v té kvalitě a v těchto věcech, že nám nejde moc o to, to tu zahltit nějakými kuchárkami alebo něčím a každého pol roka vydávat aj nějaký e-book a takéto věci, ale dať si záležet právě na tu kvalitu, aby ľudia od nás vedeli, že keď nás někomu odporučia, tak to bude naozaj kvalitná kniha, která se ľuďom bude páčiť. Mm-hmm. A to je vlastně také naše akože znamenie v tomto, akým spôsobom robíme ten biznis, že by to malo byť prostě kvalitné, všetko tak, ako má byť. Co mě zaujalo u té marketingové strategie, protože u knížky je alfa omega jí dobře odkomunikovat, anebo prodat. Vy jste zvolili crowdfundingovou kampaň, kterou ale ty si v jednom rozhovoru popisovala spíš jako marketingovou, že jste ji uchopili z tohohle úhlu. Tomu ale musí předcházet spousta strategií, plánování. Tak jak jste k tomu přistoupili, když jste si na začátku řekli, tak pojďme do toho, co pak následovalo? No, my sme vlastne, ako si povedal, brali to ako marketingovú kampaň, pretože keď sme sa pohltili do toho researchu, ohľadne toho, ako spraviť ten správny crowdfunding, tak nám to vlastne z toho vyplynulo. Všetci ľudia, ktorí už mali za sebou nejaké úspešné crowdfundingy, o tom hovorili ako o tej marketingovej kampani. Že naozaj človek sa nemôže spoliehať, že dám svoj projekt niekam a zrazu tam prídu ľudia, ktorí na tú webovú stránku chodia bežne a dajú ti peniaze. Že to naozaj musí byť založené na veľkom PR-ku, na tom, že máš tam dobre pripravené to video, že máš proste aj vypočítané tie cieľovky. Takže ono sú tam naozaj za tým crowdfundingom je aj nejaká matematika, nejaké formulky, na základe ktorých sa počíta, že akú máš šancu proste to vyzbierať, koľko potrebuješ toho predať, aby to bolo úspešné a tak ďalej. Takže človek sa musí vlastne do toho nejak takto zahltiť, naučiť sa to a potom si to naozaj naplánovať a povedať si, že čo musí spraviť. Pri tých crowdfundingových kampaniach býva veľmi dôležité práve to video, pretože to je niečo, kde si človek aj vybuduje tú dôveru, možno s tými ľuďmi, čo tam prídu a vidia ho face to face, kde im to vlastne úprimne povie, že čo ideme spraviť a veria mu alebo nie. Takže treba si tie crowdfundingové kampane naozaj vnímať ako PR-ko, oslovovať proste médiá, oslovovať ďalších blogerov a naozaj dostať ju do povedomia a nespoliehať sa len na to, že tu je nejaký portál, kde sa robia crowdfundingy a nejak to dopadne. Tak naozaj tie kampane potom nedopadnú dobre. Rozhodne, takže prípravu nepodceňovať rozhodne. Určitě. Mně potom přijde jako vlastně i zajímavý jako ta lekce úvodní a začáteční, že když do něčeho na začátku zainvestuješ, že se ti to postupem času může vrátit. Že možná často takový ty hodně šetřivý lidi, kterým to je na začátku líto, tak si jim to potom nemusí úplně vyplatit. Předpokládám, že i tohle vyžaduje nějakou investici. Že paradoxně ta vlastní crowdfundingová kampaň na začátku vyžaduje nějaký budget na třeba online marketing. Tak tam jste k tomu přistupovali jak? Bylo to přesně takhle, jakože nevadí nám do toho investovat, protože máme vypočítaný, že se nám to vrátí. My jsme investovali hlavně do toho, že jsme si zabezpečili tu dobrou kameru a prostě lidi, kteří nám spravili tyto materiály a grafiko, který to všechno prostě navrhl, aby to bylo pekné. A tiež jsme řešili, že ak bude potřebné, tak se prostě nastaví reklamy a bude to prostě naozaj marketingová kampaň. My jsme při tom našem crowdfundingu mali naozaj velké štěstí, že on se stal takým úspešným aj bez toho, aby sme do toho dali akýkoľvek budget na propagáciu. Takže my sme v rámci toho crowdfundingu naozaj neminuli ani korunu na nejakú reklamu, ani sme nikomu neplatili za to, že by mal o nás písať články. Takže ten začiatok bol naozaj taký veľmi organický a prirodzený, čo bolo vlastne skvelé, pretože tam sme určite nejaké peniaze ušetrili a tie sme potom vlastne využili zase v nejakých iných kampaniach. Ale určite treba rátať s tým, že môže sa človek dostať do toho, že potrebuje to naozaj pušovať aj cez tieto kanály, pretože určite človek si môže povedať, že písať o krásnej knižke, ktorá sa teraz vydáva, je jednoduché. Takže tá mediálna pozornosť príde aj sama, ale sú rôzne projekty, ktoré už nie sú tak ľahko a pekne uchopiteľné a tam už treba rátať s tým, že treba si zaplatiť aj nejaké reklamy, aby sa tam tí ľudia dostali inak, ak sa to nevedia dostať z nejakých tých médií. Rozumiem. Ne všechno je tak lákavý ako krásna vegánska kuchárka. Pojďme na pár rychlých otázek. Mě by zajímal tvůj průměrný nebo typický fanoušek nebo faninka.
No moje fanúšičky sú hlavne teda ženy. Mm-hmm. Moja najväčšia cieľová skupina sú ženy v mojom veku, takže ja to robím vlastne pre seba, dá sa povedať. To je väčšinou taká veľmi dobrá vďačná cieľovka. Takže tá naša najväčšia skupina sú proste tie ženy od tej 25-ky do 33 rokov, ale silná je aj tá skupina od tých 18 do 24 mm-hmm. a potom až do 44 rokov. Takže proste toto sú tie ženy v tom aktívnom veku, ktoré riešia to varenie, ktoré riešia aj to vegetariánstvo, vegánstvo a reducetariánstvo. By som povedala, že vlastne náš cieľ aj so Slovegánom je nielen to, že teraz oslovíme vegánov a vegetariánov, pretože to je naozaj 1-2% populácie, ale oslovať práve ľudí, ktorí chcú redukovať vlastne tú svoju stravu a tú živočíšnu zložku v tej svojej strave, pretože to vidíme vlastne ako veľký trend aj v zahraničí, kde voči 1% vegánov je už 15, 30, 40% ľudí, ktorí cieľane sú reduktariáni a proste povedali si, že meso budem jesť menej a menej. A to je presne tá cieľovka, ktorú sa my snažíme oslovovať a darí sa nám to našťastie. A môžem povedať, že sa nám to darí možno aj vďaka tej kvalite a tomu vizuálu, že tá kniha tých ľudí priláka, aj keď nie sú vegáni a proste povedia si, že je to pekná kniha, chcem ju mať doma. A niekedy si s nej niečo uvarím a zrazu proste budú mať o jedno vegánske jedlo viac. Co bys popsala ako najväčší úspech? Najväčší úspech. No, ja by som povedala, že našim najväčším úspechom je to, že vlastne už sme teraz robili štvrtú dotlač tejto knihy, vlastne prvej. Takže najväčší úspech je to, že sa to naozaj predáva a má to úspech a nemusíme nejak zľavovať z toho, z tej ceny alebo z akýkoľvek našich požiadaviek, aj keď spolupracujeme s knihkupectvami, tak vlastne tá kniha nebude nikdy v zľave alebo niečom takomto, na čom si dávame tiež veľa záležať a som rada, že sa nám to vlastne darí a beriem to ako taký náš úspech, že tá kniha je vlastne úspešná. Rozumiem. Co je vôbec nejúspešnejší recept za celou tú dobu? To sa veľmi ťažko vyberá. Ono určite sú rôzne také kategórie, ale povedala by som, že napríklad zo sladkých je to určite rumová babovka. A zo slaných a takých tých slovenských receptov to budú určite vegánske brinzové halušky alebo takéto tie verzie týchto brinzových vecí. U nás doma je najúspešnejší recept určite recept na vegánske brinzové pyrohy. Takže proste tieto tradičné, veľmi jednoduché veci, ktoré človek pripraví zo základných ingrediencií, ktoré nie sú nejak zložité. A naopak, ať nejsme jenom pozitivní, tak nejméně úspěšný recept, jestli bys dokázal vybrat nějaký, co se fakt nepovede. Jako tragédii úplně. To bychom si nedovolili ani dát do knihy. Samozřejmě jsou recepty, které se do knihy fakt nedostaly, protože jsme nebyli na to ještě nějaké podmínky, alebo jsem se necítila na to, že ho tam dať. Ale musím, jakože v rámci toho, že koľko lidí možno ten recept jako připraví, tak jsou určitě recepty, které jsou v této alebo v Slovegan 2 kuchárke náročnější a jsou naozaj pre ľudí, ktorí už sú možno na tom leveli pokročili až cukrár. Takže tam by som povedala, že nie každý si dokáže napríklad spraviť domáci turecký med z akvafoby, čo je vlastne nálev zo strukovín. Už si to vyžaduje aj nejaké tie špeciálne ingrediencie, aj nejakú tú zručnosť, a kuchynský teplomer a proste takéto cukrárske veci. Takže tam by som povedala, že to si až tak veľa ľudí nepripraví, ale tí, ktorí si ho pripravia, tak zase budu mať vegánsky turecký med. No do toho ja sa pouštět zatím nebudu. Ja bych začal u nejakých jednodušších. Dobře. Pojďme teda, protože jsme mluvili o kampaních, mluvili jsme o tom nastavování, máte na to nějakou taktiku, jak postupujete, nebo cílíte na základě třeba vzorku nějakých vašich fanoušků, od čeho se odpichujete? My využívame vo veľkom vlastne tú komunitu, ktorú sme tam budovali od začiatku, či už na tom blogu, alebo na tom YouTube, na tom Facebooku. A vlastne snažíme sa ľudí, ktorí chodia na môj blog, nejakým spôsobom remarketovať a hľadať ich tam a ukazovať im vlastne tie knihy. Keď už navštívia náš blog, tak aby ich videli aj niekde inde, alebo ak už sú teda aj na našom webe, aby na to nezabudli, samozrejme. Takže ten remarketing je tam naozaj akože dôležitý pre nás. A potom samozrejme aj nejaké
nejaké lookalike audiences. Snažíme sa stále v rámci týchto reklám od Google Ads rozširovať túto našu cieľovku. Mm. Pretože tá cieľovka, ktorú človek zastihne na tých sociálnych sieťach, je stále len tí ľudia, ktorí majú možno radi tie sociálne siete, ale tých ľudí je tam oveľa viac a nie každý na Slovensku je úplne ako na tom Instagrame. Mm-hmm. Takže keď chceme zasiahnuť možno takúto tú staršiu cieľovku, tak práve to cez tie Google Ads si túto cieľku vieme nájsť, vieme si to rozšíriť a nemusíme sa zase spoliehať len na tie sociálne siete, na tieto veci. Rozumiem. Takže nesázať zase na jednu kartu, ale možná to víc diverzifikovať. Za těch 8 let od té doby, co se začínala, se veganství rozhodně dostalo do mainstreamu momentálně. Nevím, slyšíme hodně. Co myslíš, že tomu pomohlo? Trendy. Je to naozaj veľký trend zo zahraničia a napríklad aj Google Trends každý rok vydávajú nejaké tie správy, že ktoré kľúčové slova idú viac do popredia a to vegánstvo tam má, niektoré roky tam malo nárost naozaj o 40% vo vyhľadávaní. Takže je to trend, je o tom viac naozaj počuť, mladým ľuďom viac záleží na tej ekológii, pretože to je naozaj téma, ktorá sa teraz vo veľkom rieši. Chceme mať proste planetu, ktorá tu bude aj pre budúce generácie ľudí. Takže je to naozaj taký, povedala by som, že také dobré ako čas a miesto pre to vegánstvo, pretože naozaj sa tu pušuje tá ekologická agenda. Je tu proste mladá generácia, ktorá sa zaujíma, ktorá sa chce nejak vymedziť voči ostatným generáciám a hľada tie proste témy a chce zmeniť niečo. Takže vďaka tomuto všetkému sa vlastne z vegánstva, čo bolo naozaj v minulosti niečo, čo si ľudia povedali, oh bože, hypisáci v batikovaných tričkách, sa stalo niečo, čo ľudia poznajú, čo vie byť trendy, čo vie byť vlastne sexy, čo si ľudia už spájajú aj s dobrým jedlom, s dobrými reštauráciami. Takže postupne sa naozaj z niečo takéhoto na okraji stal naozaj takýto trend a Google trend. A hippie si batikovaná trička zostala zaprášené v dejinách niekde. Jíst vegansky se ale nemusí nutně rovnat jíst zdravě. Spousta lidí tam má tuhletu rovnici, nenutně to musí být pravda, často slyšíme o třeba nedostatku bílkovin a tak dále. Tak dbáš třeba i na to, aby v těch receptech byla nějaká nutriční vyváženost, nebo edukuješ ty lidi skrz ty recepty o týhletý věci? Určitě. Já se vždy snažím tam mať aj ty bílkoviny, všetky tyto věci zastupené. Ono naozaj koluje veľa tých mýtov a ľudia si možno povedia, že áno, tie bielkoviny sú najväčší problém, pritom to je naozaj najmenší problém. Že keď človek je dostatočné množstvo, tak naozaj, kým príjma jedlo a není naozaj na diete, že nič nie je, tak má dostatok bielkovín. A treba si dávať na niektoré veci pozor, treba mať tú vyváženú stravu. Ono pri tej slovenskej kuchyni, my sme, dá sa povedať, už historicky zvyknutí na veľmi nevyváženú stravu, ktorej je veľmi málo zeleniny, čerstvej zeleniny. A nevypráženej zeleniny. Takže tam je tiež taká tá zmena, že človek už chce aj tú slovenskú kuchyňu trošku posúvať ďalej, aby nebolo všetko zeleninové len vyprážené, ale aby to ľuďom chutilo, aj keď to je proste len ako na pare napríklad. Takže ono to postupne ide, ale preto vegánstvo je niekedy dobrý začiatok aj cez tie vyprážané a menej zdravé jedlá. Pretože to sú chute, ktoré ľudia často poznajú, ktoré sú im ako prirodzené a proste začnú pri tom vyprážanom nejakom vegánskom rezni a postupne sa dostanú k tým naozaj zdravým, vyváženým strukovinovým jedlám, ktoré sú bohaté proste aj na tú zeleninu a na všetky ostatné veci. Ale dobrý začiatok sú aj presne takéto prasačinky, no. Protože je známe. No, kdyby ses podívala do budoucnosti, co před sebou vidíš, nebo co je další laťka, další cíl? Tak my tých cieľov máme naozaj veľa, tak zatiaľ máme za sebou dve knihy. Určite by sme veľmi radi vydali tretiu knihu. Ja by som ju veľmi rada teda napísala, nafotila, uverila. A rozmýšľame určite aj nad nejakým anglickým prekladom. Chceme sa zamyslieť aj nad tým, či môžeme pripraviť nejaké FMCG produkty a nejak expandovať aj do ďalších oblastí, mimo teda len kníh. A vlastne celkovo tým našim najväčším cieľom je to spraviť na Slovensku to vegánstvo prístupnejšie pre všetkých ľudí a dostupnejšie. A potom ideálne naozaj spraviť zo Slovenska tú najvegánskejšiu krajinu, ktorú budeme mať na svete. No tak Kalifornia sa začína třeba v základech. Každopádně držíme palce a ať se daří se vším, na co sáhnete spolu s přítelem, ať se daří vašemu vztahu a všichni držíme palce. Díky, že jsi přijala pozvání do Groovy v Google Talks. Ale ještě nekončíme. Čekají nás takeaways, jako v každém rozhovoru. Tentokrát 5 tipů, jak budovat úspěšnou komunitu. Prvým tipem bude určitě kvalitní obsah.
obsah je to najdôležitejšie, čo osloví tú vašu novú cieľovku a čo ju tam udrží. Takže preferujte robiť kvalitný obsah, možno menej často, ako sypať na ľudí menej kvalitný obsah často, pretože toho sa naozaj prejedia a nebudú mať z toho toľko úžitku. Takže radšej si zoberte svoj čas, dobre si spravte svoj research a spravte naozaj témy, ktoré ľudí oslovia a ktoré budú chcieť zdieľať s ďalšími ľuďmi. Po druhé, interagujte so svojím publikom. Využite každú možnosť, ako s nimi nadviazať nejaký vzťah. Takže používajte správy, odpisujte na ich správy, odpisujte na komentáre, odpisujte na e-maily, používajte proste reakcie a všetky vlastne nejaké kanály, ktoré vám Instagram alebo Facebook ponúkajú, aby ste si s nimi vedeli budovať nejaký vzťah, aby mali naozaj pocit, že tam ste pre nich a že ste ich možno kamarát alebo niekto, komu môžu odpísať na nejakú správu a kto zareaguje a je tam pre nich. Mojím tretím tipom bude určite experimentovanie s formátmi a možno aj s tými sociálnymi sieťami. Nezostávajte len na Facebooku alebo na Instagrame, skúšajte aj nové sociálne siete a nové formáty. Ak ste doteraz len fotili, tak musíte skúsiť aj video a uvidíte, čo to prinesie vašej cieľovke a či sa im to bude páčiť. Takže experimentujte s formátmi, nebojte sa toho a zistite, že čo vaša cieľovka má rada z týchto formátov, ako si váš formát alebo váš obsah najviac vychutná. Možno, že to bude fotka, možno, že to bude podcast, možno, že to bude dlhý blogový článok, alebo to bude video. Mojím štvrtým tipom je úprimnosť. Na sociálnych sieťach sa úprimnosť naozaj veľmi cení a ľudia vedia vycítiť, keď je k ním človek naozaj úprimný a hovorí k ním z duše. A práve možno pre tú úprimnosť s vami ľudia budú chcieť zostať ďalej, budú vás sledovať a budú vás zdieľať s ostatnými. Pretože teraz v dnešnej dobe aj v dnešných algoritmov je naozaj najlepším spôsobom, ako sa dostať k tej novej cieľovke, keď vaša cieľovka vás podrží a zdieľa vás s ostatnými. Mojím posledným tipom, piatým tipom je sledovanie trendov. Aj keď nemáte svoj obsah postavený na trendoch, je dobré ich sledovať a niekedy ich vyskúšať. Pretože možno, že práve vďaka nejakému trendu sa k vám dostane nová cieľová skupina, ktorú oslovíte a ktorá objaví váš ostatný obsah a zostane pri ňom a obľúbi si vás práve pre ten ostatný obsah.